Kubínska hoľa, vlog číslo 1. Let's go! Deň začíname v hoteli Green, od ktorého je Kubínska len minútu pešo. Tak došli sme na Kubínsku a prvá zastávka je jasná. Lanovka. Let's go! Takže určite každý pozná Kubínsku v zime, ale nie každý vie, že Kubínska otvorená je v lete. A je to tu dosť pekné. Look at this. Oh, wow. Nachádzame sa v polke Kubínskej a prvá zastávka je zipline. Riadne sa teším. Tak ideme na to! To bol normálne, že fakt, že adrenalín. Druhá zastávka, trojkolky. Ak ste ešte neboli na horskej trojkolke, challengeujeme. Ešte pred jazdou na trojkolkách najlepšie letné limonády. Jedine v srdcovke. Dobrú chuť. Ňam, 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 ňam. Ďakujeme. Vidíme sa na budúce. Ale teraz nás čaká dobrodružstvo. Wait for it. To končí. Pre teba toto začína. Vidíme sa tu. Ale musím povedať, že dosť dobré. Hodnotím 100 z 10. Ty? Rovnako.